peňaženke mladého človeka sa nájdu skôr myši ako peniaze. Za to v duši môže mať bohatstvo, ktoré sa v obchode kúpiť nedá. Napríklad odvahu. Peter ňou porazil svoju údajnú hanblivosť. Mladý Liptovčan vzal ruksak na plecia a rozhodol sa spoznávať svet. Po 14 mesiacoch cestovania sa vrátil domov, ako sám vraví, úplne iný človek. Peťo sa na cestu pripravoval celý rok a už pri nástupe do práce vedel, že z nej čoskoro odíde. Do sveta vyrazil 1. júla. Stopom prešiel dohromady neuveriteľných 80 000 kilometrov, takže akoby dvakrát obišiel Zemeguľu. Ja som práve počas stopovania mal veľké šťastie, že ma vždycky brali nejakí takí zaujímaví ľudia, ktorí mi otvárali oči. Brali ma, ja neviem, jednak aj politici, aj rôzni riaditeľia. A za volantom, 11-ročný, Vili. Pozícia, prvá. Pred odchodom mal jediný plán. Určite chcel vidieť Irán, lebo ten považujú mnohí cestovatelia za najväčšiu lahôdku. Človek je konfrontovaný s tou trochu inou kultúrou, ale naozaj veľmi milými ľuďmi, ktorí dokážu vykompenzovať úplne všetko. Inak si miesta vyberal náhodne a najpohostinnejších ľudí stretol v Gruzínsku a Arménsku. Keď som bol v nejakej krajine, tak som si nechcel vidieť, koľko sa dalo, ale vôbec som tam nevyhľadával nejaké atrakcie turistické práve. Naopak som išiel do zabudnutých dediniek, kde prvýkrát videli Belocha a podobne, aby som teda videl, ako žijú miestni. Keď človek ide trebárs na Ukrajinu alebo v Turecko a takéto krajiny, kde tí miestni možno tak často nevidia cudzincov, tak sú takí oveľa príjemnejší, oveľa pohostinejší, majú väčšiu radosť z toho, že niekto vlastne navštívil ich krajinu. Dneska budeme spať pod oknami prezidenta Saakašviliho. Keď už mu na severnej pologuli bolo zima, rozhodol sa zmeniť klímu a kúpil si letenku do Austrálie. Jeho cestovateľský sen mal trvať 3 roky. Do cesty mu však prišla láska a s novou priateľkou Elizabeth prežili Vianoce v austrálskom buši. Svetá noc, všetko spí. In Australia. Na cestách som vlastne spoznal aj svoju súčasnú priateľku, ktorá je Rakúska. A my sme sa spoznali v Austrálii a potom sme spolu cestovali ešte ďalších 5 mesiacov. Časom teda z toho vznikla láska a žijeme doteraz spolu v Rakúsku. Jeden z najsilnejších zážitkov určite bolo, keď som sa ocitol na svadbe v Kazachstane. Bola to veľká muslimská svadba, tam bolo odhadom tak 300 až 400 ľudí. A zrazu som sa tam ocitol úplne uprostred diania, lebo niektorí si všimli, že je tam aj nevesta, ale väčšina si všimla hlavne, že som tam ja. A všetci sa ma všetko možné pýtali, ja som skoro nič nerozumel, ale bola toto väčšia sranda. Cestovanie stopom si zvolil hlavne preto, aby za málo peňazí videl čo najviac. Napríklad mesiac v Iráne ho stál iba 50 eur. Moje celé náklady na tento 14-mesačný výlet boli vo výške nejakých 5700 eur. Z toho 1000 som si cestou zarobil na farmách Austrálii. No čo je najdôležitejšie, za 14 mesiacov zažil viac, ako sa iným podarí za celý život. Pískajúci piesok. Domov sa vrátil ako iný človek. No určite ma to osobnostne úplne zmenilo, lebo bol som veľmi hamblivý, ešte stále som, ale výrazne menej. A taktiež zmenilo to hlavne moje také videnie sveta. Som zistil, že naozaj všetci ľudia sú úplne rovnakí a všetci majú tie isté problémy, tie isté sny, to isté chcú. V Kambodži pri Angkorvate čakáme na východ slnka a spolu s nami aj tisíce ďalších ľudí. Ja som práve zistil, že keď človek cestuje sám, tak nie je nikdy sám, lebo vždycky sa niekto nájde, čo sa buď na chvíľku pripojí, alebo miestni sa prihovárajú. Na ceste získali jedinečné skúsenosti. Určite sa lepšie stopuje, keď je človek s niekým, napríklad s dievčaťom teda, ako keď je sám. Ale úplne najhoršie, keď idú dvaja alebo traja chalani. V niektorých krajinách, keď robíte tento symbol, tak to môže byť práve hanlivé gesto. Napríklad v Iráne je lepšie urobiť takéto znamenie, že majú auta zastaviť. Vždy dôležité je mať úsmev, kvôli tomu, že málo kto teda bude chcieť asi zobrať nejakého zamračeného a tak. A keď vidia široký úsmev, tak zastavia skoro všetky auta, hlavne v takých krajinách, ako je Kambodža a tak, kde naozaj majú aj teda rado, že vidia bieleho.
Peter vždy túžil vidieť svet a tvrdí, že každý deň urobil niečo preto, aby sa priblížil k svojmu cieľu. A to by sme odporúčali aj vám, pretože žiaden sen nie je taký vzdialený, aby ste si ho nemohli splniť.